Ahojte, merhaba, tu je môj obľúbený blog Turečtina pre radosť z Lucy a dneska sa pozrieme na turecké čísla. Ako vidíte na tabuli, ja som to už rozpísala. Je to veľmi jednoduché, nie je to nič ťažké, dokáže sa to naučiť každý. Takže ničím sa nejdeme zdržiavať a ideme hneď na to. Rozdelíme si to na dve časti, aby sme to ľahšie pochopili. Takže základné čísla od 1 do 20 si teraz vysvetlíme a neskôr si vysvetlíme od 20 do 1000. Takže ideme na prvú časť. Takže 0 sa povie po turecky sıfır, jednotka sa povie po turecky bir, dvojka, iki, trojka, üç, štvorka, dört, peťka, beş, šestka, altı, sedmička, jedi, osmička, sekiz, deviatka, dokuz a desiatka sa povie on. Zopakujeme si to. Sıfır, bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skúsime to znova. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, on. Ak chceme pokračovať a chceme povedať číslo 11, povieme on, bir. Čiže vezmeme základ čísla, čiže 10 a pridáme k tomu číslo, ktoré potrebujeme. Čiže 11 by sme povedali on, bir. 12 by sme povedali on, iki, ako 10 a 2, čiže 12. 13 je on, uč, čiže 10 a 3, 13. 14 je on, dört. 15 je on, beş. Čiže si to zopakujeme. 11 on, bir. 12 on, iki. 13 on, üç. 14 on, dört. 15 on, beş. A teraz je tu taká malá výzva. 16 by sme ako povedali. Čiže vezmeme číslo 10 a pridáme k nemu 6. Čiže on, altı, správne. On, altı, 16. 17 by sme povedali on, jedi, čiže desiatka a sedmička. On, jedi, 17. 18, on, sekiz, čiže desiatka a osmička. On, sekiz, 18. 19 by sme povedali on, dokuz, desiatka a deviatka. On, dokuz, 19. Môžeme si to zopakovať, takže ideme na to. 0, sıfır, jednotka, bir, dvojka, iki, trojka, üç, štvorka, dört, peťka, beş, šestka, altı, sedmička, jedi, osmička, sekiz, deviatka, dokuz, desiatka, on, 11, on, bir, 12, on, iki, 13, on, üç, 14, on, dört, 15, on, beş, 16, on, altı, 17, on, jedi, 18, on, sekiz, 19, on, dokuz a 20, 20, ale to už máme na druhej strane. Teraz si pozrieme na druhej strane, na pravej, väčšie čísielka, čiže od 20 až do 100 a 1000. Základné čísielka sme si už vysvetlili, myslím, že to nie je nič ťažké. Čiže keď by nám niekto povedal, že máme 4 jahodky, tak povieme, že máme dört, čilek, alebo čilekler. Ale síce to je presné číslo, takže dört, čilek, 4 jahody, alebo 5 banánov, čiže beş, mus. Dobre,
Teraz ideme na čísielka od 20 až do 1000, takže 20 sa povie v turečtine 20, 30 sa povie v turečtine 30, 40 sa povie 40. Pozor, je tam to ičko bez bodky, čiže nečítame to kirk ako i, ale kirk, čiže takéto zamyslené ičko, kirk. Nie kirk, ale kirk. 50, 60, 60, 70, 70, 80, 60, 90, doksán a 100 je jus. Čiže zopakujeme si to. 20, 20, 30, otus, 40, krk, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 60, 90, doksán a 100 je jus. Ak chceme vytvoriť nejaké číslo od 20 vyššie, ako vidíme hore v príklade, napríklad 28, znovu použijeme základ 20 a pridáme k tomu 8. Čiže 20 je 20, 8 je sekis, takže vznikne nám 20 sekis, čo je 28. Ďalší príklad máme 33, čiže vezmeme základ 30, čo je otus, a pridáme k nemu trojku, čo je uč. Takže vznikne nám otus uč, čo je 33. Ďalší príklad 67, altmyš jedy, čiže vezmeme 60, čo je altmyš, a pridáme sedmičku jedy, čiže altmyš jedy, 67. Máme ďalšie číslo 95, doksán bež, čiže 95. Doksán bež. Potom máme trojciferné číslo 135, čiže opäť vezmeme ako prvé číslo, čiže to je 100, čiže použijeme jus, a 35, to už vieme, že je otus bež, čiže 30 a 5, čiže nám vznikne jus otus bež, čiže 135. Ďalší príklad 174, vezmeme opäť prvé číslo jednotka, čiže 100, jus jetmiš dort, čiže 174. Jednotka ako 100, 74. Čiže jus jetmiš dort, 174. Ďalší príklad máme 361. V tomto prípade nepoužijeme prvé jus, lebo to by bolo len 100, ale použijeme uč jus, čiže 300, ako 3 stovky. 300, uč jus a 61, čiže altmiš bir, čiže uč jus altmiš bir, 361. Ďalší príklad 587. Čiže za sebe vezmeme bež jus, čiže 5 stoviek a 87 k tomu pridáme. Čiže seksén jedy. Bež jus, seksén jedy. 587. A takto by sme mohli ísť ďalej. Ale pre vás si to zopakujeme. 20 jirmi, 30 otus, 40 krk, 50 eli, 60 altmiš, 70 jetmiš, 80 seksén, 90 doksán, 100 jus. A pre zaujímavosť 1000 sa povie v turečtine bin, ako vidíte dole na spodku tabulky. Teraz si dáme malú pauzičku, dopijem si môj turecký čajík. Objednala som ho cez net, mal by byť z oblasti Rize, ako priamo z Turecka. Turci pijú čierny čaj a je naozaj veľmi dobrý. Na zdravíčko. Ja si ho nesladím, niekto si ho sladí. Ja ho pijem takto klasicky a veľmi mi chutí. Nemám síce klasickú tureckú konvicu, čajdanlik, ale varím si ho u nás, trošku opražím čajík v panvičke, teda v takej rajničke, potom ho asi tak minútku, ale len tak jemne, ľahko, nenahám ho na priamom ohni. Potom pridám do ňoho vriacu vodu, nechám ho 5 minút vyluhovať a prelejem do
Jaj. Zaostríme. A prelejem ho do takýchto pohárikov, ktoré som si kúpila tiež v jednom lacnom obchode. Takže to by bolo na dnes všetko, to sú turecké čísielka, dúfam, že sa vám videjko páčilo, nie je to nič ťažké, dá sa to naučiť, len treba pospájať slovíčka, základ je naučiť sa od 1 do 10 a potom 20, 30, 40 až do 100 a už potom len spájate, napríklad 58 by sme povedali Eli Sekis 58, čiže nie je to nič také ťažké. Alebo napríklad, 63 by sme povedali altmiš uč. No, alebo, 35 otus bež. Takže všetko sa dá veľmi ľahko a jednoducho naučiť. Ďakujem krásne za pozornosť a na dnes je to všetko. Dúfam, že sa vám moje čísielka v turečtine páčili. Ahojte, čaute.